Jakub, som presvedčený, že bodku za paralympiádu si si predstavoval krajšie. Tak celú paralympiádu som si predstavoval krajšie ako... Že sme odchádzali s medailami, okrem tej prvej samozrejme, teraz jedeme s fantastickými zážitkami, čiže... Ale výkony boli perfektné, podľa mňa ako... Sklobil som všetko, čo som chcel, čiže bolo to fajn, no. Prišiel si dobre pripravený, ale neprejavilo sa to na výsledkoch. V čom bola chyba? Človek nemôže mať vždy šťastie a teraz nás obchádzalo. Ja si myslím, že ten zjazd sme odrobili parádnu robotu. Lepšie, než sme čakali. Super G. To bola jazda mojich snov. A netrafil som sa do brány. Ako to... Nebol som jediný zo zraka, čo tam mal problémy. Veľa prechádzalo cez tú bránu na tom úseku. Bola v tohto smere veľmi neférová voči nám, lebo naozaj tam nebolo vidno. A odtedy sa to odzrkadlo celé. Super kombinácia, do super, že som sa už tam nepustil, ako som chcel. Tým pádom aj to východzie pozícia bola horšia. A tieto obrak a slalom, to som... Išiel sa naplno, no. Škoda toho zranenia v obraku, ktoré vplynilo aj terajší slalom. Slalome si už išiel cez bolesť? Cez bolesť, bolesť až tak nebola veľká, lebo prášky od bolesti zabrali. Tým pádom aj tá dynamika už tam chýbala a hneď prvé kolo sa tak odzrkadlilo. No ale druhé kolo... A z toho kolo som si už úplne dorazil, lebo... Ešte predtým, ako sme išli na lanovku, sa mi šmyklo. Dačo sa mi tam vyvrtlo, zabolelo a... V tom bubulku to bolo čím ďalej horšie a horšie a... Ako možno by som tam ten obuk ešte udržal, ale ten ďalší určite nie. To už... By som si možno aj celé kolo urval. Tak treba vyvetrať hlavu a potom sa vrátiť na svach opäť s chuťou. Určite sa vrátim a uvidíme, či to bude na lyžiach s chránečími alebo sieťmi. Čiže to je no. V každom prípade si aj príkladom a vychovávaš aj mladých lyžiarov. Máme ďalšie talenty, ktoré by ťa mohli nahradiť. Prechádza nová generácia, oni nás vytlačajú, vidno to aj u nás medzi konkurenciou. Koniec koncov, my Slováci tu sme suverene najstarší. Čiže treba sa pozamýšľať nad koncom kariéry a vrátiť sa k tomu, čo som robil po Pjongčangu. Dávať vedomosti deťom, no. Dobre, ale ešte si odlož tú kariéru. Ten koniec. Ahoj. Uvidíme. Všetko dobre.